Čauky, vítam vás pri M-vlogu číslo 6. To je neuveriteľné, že sa vám tieto vlogy aj ľúbia. Som sa čudoval, že má takú sledovanosť, ale však keď sa ľuďom ľúbi, aspoň má ten koncept, ktorý je taký pripomínateľším, starším videám, čo dávali youtuberi z roku 2013, dajme tomu, čo som veľmi rád. A tak dneska asi v pláne nič, aké krásne teplúčku, svieti slniečko, všetko možné. Treba. Tak, čo začal sa v mojom živote stalo? Nič. Novinka je akorát taká, že stále sa snažím vybaviť si auto, ale viete, toto je investícia taká, že je do budúcna, zároveň rozhodovanie sa, že aké auto v živote budete mať alebo vlastní, to je keď si riešite, dajme tomu, budú nový telefón, nové oblečenie, nový strih, kozmetiku, dajme tomu, proste všetko. Pardon. Takže asi tak. A mám ako v hľadačiku jedno autičko, ktoré sa mi ľúbi a zároveň je to keby auto z môjho detstva, čiže to je o to viac také priateľnejšie a lepšie ohľadom tejto veci, s tým, že to auto si chcem vybavovať ako keby že v samostatnej sérii, ktorá bude vychádzať na mojom kanáli a zároveň na Instagrame, čiže dávajte mi hlavné odbery na YouTube, na môj kanál. Nech mám čo viac, nech sa aj troška ukáže tá sledovanosť a zároveň, že aj tie veci okolo toho. Zároveň vám chcem aj pripomenúť, že Hotel Vianoce, aj celkovo som sa rozhodol, že tú sériu ako keby dám preč, že sa skončí úplne, lebo zároveň je to také, že dojenie a zároveň ako keby, že chcete spresniť to, čo už je staré, ukázať to novom kabáte, to už sa neoplatí. Skôr mám v hlave projekt, ktorý bude tajomnejší a viac taký, jak to povedať, aj budžetovo drahší. Chcem to zároveň dať aj kostýmy, vybaviť také veci, zároveň ukazovať všeličo možné, troška sa viac pohrať aj so scenárom, spraviť toho seriál, ktorý bude keby, jak čo boli tí staršie seriály, dajme tomu, že každá epizóda nejaká nová vec, ktorá nebude na seba navazovať, ale zároveň to hlavné bude ako keby vzadu a potom sa to bude ukazovať ďalej. Takže asi tak. Uvidíme, čo prinesie teraz tento deň. The suppression, the use of marijuana. Tak, a čo je teraz v pláne? Dnešný plán je asi taký, iba že bola keď to točenie mám ešte v pláne s tým, že dneska je nedeľa, tak chcel by som aj vydať ako keby Zombie Sunday, taký pilotnejší diel s tým, že sa viac s tým aj pohrám. Bude to na tému
ktorú teraz oficiálne prezradím. Bude to na Resident Evil, jak hry, tak aj filmy, s tým, že bude tam aj nový film, čo má vychádzať tento rok v septembri od Zacka Griggera, tvorca, ktorý vlastne vytvoril Barbara a Hodina zmizení. Čiže a zároveň on tým, že je veľký fanúšik jak Resident Evil, tých hier, zároveň čo sa vydal aj trailer, ktorý do Zombie Sunday dám, aby každý dal si svoj názor, tak on sa snaží ako keby ukázať to, že je to ako keby, že survival žáner, s tým, že ako keby takéto levelovanie a neustála akcia, neustále voľaké veci. Takže asi tak. S tým, že on sa snaží ako keby dať do toho to, čo proste tým Resident Evil filmom chýbalo, ktorý si nejaký tvorca nevie ani uvedomiť, lebo proste dáte to tvorcovi, ktorý hral v živote, poviem 3 alebo 4 hry, s tým, že on to dá do tej akčnejšej verzie, dá tam čo, zombíkov, voľaké príšery, môže za to Umbrella, biozbranie, hovadiny, ale s tým, že ako keby najlepšia vec, čo môžete urobiť, je zobrať si len tú kostru a pridať tam vlastne ako keby príbeh, vlastne ako keby nápady a ukázať to pohľad napríklad inakšieho preživšieho. Toto je myslené tým novým Resident Evilom, ktorý podľa mňa bude mať velikánsky úspech, velikánske očakávania a zároveň si myslím, že dá to tej hodnoty toho, čo si tí hry aj vyžadujú. Takže asi tak. Čo sa mi ešte stalo, že bol som na novom Mortal Kombat, ktorý môžem odporučiť. Každý, kto je proste fanúšik tej danej značky, ako keby tej franšízy Mortal Kombat, si príde určite na svoje len čo sa vždycky môžem aj ja, jak môžem súhlasiť aj s ostatnými kanálmi, ktorí sú filmové alebo kritické, tak ono proste tí súboje sú dobré. Len keď tam dáte proste amerických choreografov, držubu a snažíte sa ako keby ukázať, tak nedá sa to. Proste je to také, že lepšie bolo tí azijských choreografie dať do toho srdce, dať do toho emócie, do tých súbojov, ale čo ja môžem osobne vytknúť, na strašne štveta stopáž. Proste ten film kľudne môžem aj cez 2 hodiny, lebo máte to proste, že začiatok, behom tam máte nejaké pár súbojov a konec. A zrazu si poviete, čo? To už utiklo? To už je ako koniec, ako motorečka. Podľa mňa dá sa to lepšie uchopiť, lepšie spraviť, dlhšie, všetko možné. Len režiséri sú režiséri. Kto mu dá panovať? A ďalšia taká téma, čo môže byť, tak opýtam sa, môžete mi odpovedať aj v komentároch, aké sú vaše vysené auta. Alebo proste, čo máte vysené, s tým, že potom sa bude snažiť do hlavnej doby ako keby urobiť Q&Ačko, aj takéto tie veci, ale teraz primárne sa snažím venovať tak vlogom, tak potom samostatné série s mojim autom, tak zároveň aj Zombie Sunday série, záleží, ak prvý ten pilotný diel bude mať úspech a jak sa aj vám bude ako páčiť, takže asi tak nejak. Zároveň sa snažím ako keby tieto vlogy vydávať len s tým, že ja som pracujúci človek, ja to nemám ako prioritnú robotu YouTube, tiež by som aj mal, tak zároveň sa snažím ako keby dať troška ten feeling, troška, aby ste mali tie pocity z toho roku, kedy ja som bol ešte tiež kids, pozeral som youtuber ako je Gogo, Selassie, asi Mr. a takto, tých legendárnych sérií, jak je Lucius, Outlast a takto. To je pekné, ináč nehovorím nič. Tak zároveň taký ukázať, že všetko sa dá. Keď sa chcete zviditeľniť, musíte sa len snažiť a keď vám veľa kto aj hovorí, že aby ste s tým prestali, lebo je to hovadina, je to, sa strapnujete, to není strapnovanie. Proste vy keď si dáte voľaký smer alebo tému, ktorú vlastne chcete robiť svojim YouTubeom, voľaký content, tak treba to robiť. Netreba počúvať druhých debilov, lebo to sú ľudia proste takí, čo len sedím doma a jediné čo robím, papám a mám to na saláme. To je hovadina, zbytočnosť si myslím. Lepšie je sa ukázať, možno dostanete voľaké spolupráce určite, lebo proste keď máte preto vášeň, vás to baví, začnete sa tomu venovať, začnete robiť všelijaké veci, či už challenge, pranky, content s autami, content neviem,
s helikopterami, s dronmi, to už je na vás. To proste vy si musíte tak uvedomiť, tak dať. Preto som sa rozhodol, že každý content, vždy aj skrz vás, keď sa vám bude voľaký nápad páčiť alebo máte ho, stačí mi ho kľudne napísať na Instagram pod komentár, pod hociaké videjko. Som rád, že vás to baví, aj mňa to baví, len som unavený, lepšie troška aj prestať, dať si voľakú pauzu a začať ako keby pokračovať ďalej. Čiže tak, takže teraz sa s vami lúčim. Ďakujem, že vás tieto série bavia. Dajte mi like, odber, koment. Vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čau.